Ahoj, dneska by som pre vás chcela vyhrať Book Tower, ktorý som už skúšala hrať veľakrát, ale bohužiaľ som vždy spadla dole až úplne. Ale predtým dám zvonček a dám favorite. Ideme do ňoho. Je Dark Knight. Ale predtým, než pôjdem do hry, hore, tak sebe získame air balón, taký balónik. On je 0, keď bude accident, tak konec. Pane už nikdy není, tak čo je to za... Hurá! Máme modrá. 0,1. Tam je hore žltá. 0,1,5. 0,1,5. A teraz ideme tam. Čo to je za číslo? Štyri. 0, 1, 5, 4. Máme balónik, jej! Vidíte, tak to si môžete jednoducho. Air balón. 3, 2, 1, bohužiaľ. Počkať, môžem ešte sa skočiť. Nie, už je príliš vysoko. Airbalón slúži na to, aby vás odviezol až na vrchol, ale to je celkom podvadenie a pre mňa je to dobré, že som ho nestihla, lebo ja som raz chcela vyjsť spravodlivo a vyhrám spravodlivo. Keď som vyhral spravodlivo možno už 6 tower, tak vyhrám aj 7 tower. Vyhrala som emoji tower, cat tower, keď si dobre pamätám ten názov cat tower. Aj ostatné. Si nepamätám ich názvy, pretože to bolo dávno, ale som rozhodnutá vyhrať aj ten tower. To bolo fust. To nejak bude idem rýchlo a ten airbalón je pomalý. Alebo ja už neviem čo. Aha, dobre. Tak rýchlo prešli 3 sekundy. Páne Bože, to tak rýchlo. Ospravedlňujem sa, keď takto pred vami rozprávam, ale... Toto nebude sa, toto nezmizava. Speed boost. Dokonca je aj speed boost. Dobre, skúsime to. Ups. Možno, že keď takto skočím, tak... To je fakt ešte lepšie než obyčajný tower. Dobre, tú chvíľku prečkám. Dáme stávku. Keď do 20 sekúnd nebude acid rain, nemusíte dať like. Keď bude acid rain, nedáte like. Keď nebude acid rain, dajte like.
Prepáčte, trošku som sa pomýlila. Ale nevadí. Tak, už ideme, doplňajú sa nám HPčka. 3, 2, 1. Nie, accident, musíte dať like. Presne, asi tam nie je správna odpoveď, ale... Počkajte, aká tam bola otázka. Prosím. 14, 10. No, takže 5 krát 2 je 10. 8, tak to nie je pravda. Keď všetko jediem, tak to bude mi to jedno. Vidíte? Takto vás to chce nachytať. A predsa... Predsa 3 plus 2 je 5. A krát 2. Keď som dobre videla krát, možno to... Je to nado mnou. Áno, vidíte? Ja mám nápad. Môžem skočiť tam hore, ale zbytočne spadnem dole. No, však to. Big head, no. Toho big headu sa môžete zbaviť tým, že napíšete handless. Uí. Skúsime to, áno? Ešte vyššie. Nie. To bolo akože čo? Mám pocit, že tu ten Fadroes, ak sa to volá, čo to vytvoril tú hru, nás chce podfúknuť. Ale aj tak to nevadí, lebo aj tak som chvíľu naspäť. Jo. Vidíte, čo tam... Nie. Zase ofus. Áno, Hatriloď, ak sa už si nepamätám jeho meno, nás chce napáliť. Ja som túto hru hrala veľakrát a ani raz sa mi nepodarilo vyhrať, pretože on švindluje. Oh nie, bude acidren 100%. Vidím podľa počasia. Battle, no tak teraz musíme byť opatrní. Nemôžeme používať. Čo? Jaj. Nesmieme používať balón. Granádov vyletíme. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Prečo, že by som bola tam na začiatku a teraz by som povedala spadla. No už dávno to skončilo, takže nemôžeme sa... Toto nie je nekill, keď nastanem nekill, na toto nešlapajte, bo cípnete. Keď to bude červené, hej, keď bude biele, tak nemôžete, ale keď máte malo hapečka. Hapečka sú toto, hej, tu. Keď mi náhodou nerozumiete. Ja nehovorím, že mi nerozumiete, ale iba vám hovorím, hej. Speed Boost. Super, zase by som chcela mať Speed Boost. Joj. Počkajte. Vidíte? Je 10 fakt. Jaký je 10 alebo 8? No, fakt. No, a vidíte? Krát 2, no. Je predsa 10. What the fuck? 7 rokov alebo 18? Nemám 7, ja. A koľko máš? Čo som možno mala pred, neviem, koľkými rokmi. Polnárom? A vidíte, ja zase som naspäť. Dobre, keď teraz spadnem, ja to fakt zdávam. Niky! Robím si srandu. G2. Oni sú len tu. It's pekná. Ó, ona má pekný avatar. Je 7 kráskový. Opa, fakt.
Dáme balón a ideme. Chcete všade tu zrúcanie, ako keby bola tu druhá svetová. Nemyslíte si? Tu nesmiete vyskočiť, bo cipnete. Hej. Funda. Tu som skoro spadla. A ja môžem použiť tento trik. Nie. Prečo? No, možno teraz mi hovoríte, že mala som počkať na to. Nie, za 11 sekúnd. Možno bude. Mám už iba 5 sekúnd. Prosím, nech nebude acid rain. Bo keď bude acid rain, tak ja budem už jedine dole. Battle, no ešte lepšie. Ale teraz budem takto používať balón. Self-falling. Keď poznáte túto pesničku, dajte like. Nie. No, môžete dať znova like. Ale to sa nedá už. Raz dáte like. No. Počkám si to na niekoho a ja ho zbijem. Ok? Sakra, už nemám. Ja brala sekeru, keď som dobre videla. Ale idem od začiatku. A tentokrát sa nevzdám. Sú nado mnou. Ok, môžem vyskočiť tak vysoko? Nemôžem. Nebojte sa, ja to vyhrám, aj keď párkrát popadám dole, nevadí mi to. A nevzdám sa ja. Najhlavnejšie je nikdy sa nevzdať. A keď sa vzdáte, tak to už koniec. Sit down, no. Sit down. Ja tu hore počkám, nechce sa mi tam múka. Teraz si pozrieme. Jak mohla vcípnuť. Počkajte. Maj sa. Jak mohla vcípnuť? Však to nedáva zmysel. Počkajte, a niekde. Aha, na začiatku iba. A ja som na začiatku, takže sa nevysmievam. Ukaz. Uj. Teraz. Adios. Prosím. Yes. Zo všech hafanů. Radio som tam bola hore. Radio som bola hore. Och, nie. Teraz keď spadám dole. Uzamklo. Keď vám príde pesnička, povedeme dať ti odber, hej? No, krásne. Teraz som skúsim ísť bez balónu. Ja to tam pustí, počúvajte. Tak to budete na to klikať. Počkáte. Zase klikáte. Máte. Tak puká. Puká to jak ten sáčok. Pukací sáčok. Tam je modrá. 7, dobre. Modrá je 7. Prečo ma to nepustí? No, pustí. Acid rain. Nie, nemám. Možno cipnem. Majte sa. Idem tu rýchlo. To ma aj tak zabíja. Majte sa. Ahoj. 3, 2, 1, 0. Možno, že to ešte stihnem. Au. Niekdy nemala som ísť tam. Ne. Bodaj by vás všetci vzali. Nemyslím vás.
už sa to uzamklo. Tak pôjdem normálne, no. Zvládla som to raz, zvládnem to druhýkrát. Nie! Vidíte, teraz je to ťažšie, ale nevadí. My tam aj tak aspoň po tým otázkam pôjdeme. Ja som nevcípla. Ja som sa toho dotkla. Ale možno keď sa to dotknem znova, možno mám 2 životy. Tak už ten druhý vyprchal. Dobre, tak myslím, že to nezvládnem. Ale videli ste, kam som už dosiahla, takže... čo je to hra? Čo? Takže asi toto by bolo pre dnešné video všetko. Dúfam, že ste si dnešné video užili. Ja sa s vami učím a ahoj. A pre koniec ešte skočím dole. Nedá sa.